Pohodlne sa usaď, zväz ramená, vystri chrbát a uvoľni tvár. Ak ti to je príjemné, skús zavrieť oči. Hlboký nádych a pomalý výdych. Pozornosť presuň na svoje brucho. Pozoruj, ako s každým nádychom stúpa a s výdychom klesá. Nádych, výdych, stúpa, klesá. Nádych, výdych, stúpa a klesá. Navnímaj celé svoje telo. Od prstov na nohách až po vrchol hlavy. Nádych a výdych. Ak niekde vnímaš nejaké napätie alebo bolestivé miesto, skús ho s najbližším výdychom uvoľniť. Nádych a výdych. Len uvoľniť. Nádych a výdych. Brucho stúpa a pomaly klesá. Nádych a výdych. Tvoj dých sa spomaľuje a postupne prehlbuje. Nádych a výdych. Napätie aj bolesť odchádza. Nádych a výdych. Stúpa a klesá. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Len dýchaj.